Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás oboznámila s výsledkami štvoročného archeologického výskumu rokov 1988 až 1992, ktorý som robila na hradku v Môťovej. Je to hradisko, dá sa povedať, priekopa. Toto hradisko bolo známe už od 30. rokov 20. storočia. Vidíte tam na snímke, ktorú mám od kolegu Beliaka, aby som to nepobabrala, to prepínanie. Je tam záhradkárska osada. Toto hradisko publikoval už profesor Eisner, ktorý bol vedúcim katedry archeológie. Dostával nálezy od miestnych učiteľov mešťanských škôl, konkrétne od učiteľa Trnku, ktorí chodili robiť zbery na toto hradisko. Toto hradisko bolo vtedy ešte neosídlené záhradkármi. To je znova pohľad na hradisko. Tento snímok, respektíve geodetický plán, robil Štefan Janšák, inžinier geodet, v roku 1937 a jeho publikoval. Je výškopisne zamerané toto hradisko, čiže vedelo sa o ňom už aj v odbornej literatúre a samozrejme aj laici chodili, čiže amatéri chodili na toto hradisko zberať črepový materiál. O tomto hradisku mi hovoril aj profesor Géza Balaša. S jeho menom sa spája založenie Zvolenského múzea vlastivedného, ktoré on z jeho iniciatívy po zasadnutí Zväzu slovenských múzeí v roku 1942 založil a v roku 1944 sám urobil scenár a vyinštaloval 700 predmetov v bývalom dome doktora Finku. To je teraz nejaká reštaurácia, neviem, u Aniela, alebo u Alexa, pardon. Takže tam bola inštalovaná táto expozícia. Pán profesor Balaša teda ma veľmi nabádal, že mu sa už nepodarilo urobiť výskum na tomto hradisku, aby som sa na to pozrela. No, nebolo to také ľahké. Profesor Balaša v roku 1963 navrhol kultúrnej komisii Mestského úradu zapísať toto hradisko do zoznamu, štátneho zoznamu kultúrnych pamiatok. Čo sa aj udialo, ale udialo sa aj to, že v roku 1967 Mestský národný výbor pridelil túto lokalitu do užívania záhradkárom. Vznikla tá záhradkárska osada, 19 záhradiek bolo vo vnútri areálu a na južnej strane pred valom boli 3 parcely vytýčené. Takto vyzeralo hradisko v roku 1958. Pardon, asi naspäť. Táto fotografia pochádza od nebohého pána Gustava Lehockého, ktorý veľmi aktívne spolupracoval so mnou. Vieme, že na tejto strane západnej bolo 15 rómskych domkov, postavených zväčša z kameňa, ktorý pochádzal z valového opevnenia hradiska. Hradisko ležalo na sútoku Slatiny a Neresnice a v roku 1966, keď bolo presunuté koryto Slatiny, tak začali potom robiť aj prístupovú cestu do tejto záhradkárskej osady. Inak cesta viedla aj od Môťovej do Mlyna a práve z Richtár údajne Môťovský prikázal zasypať priekopu, aby sa ľahšie tam dostali vozmi na, do tohto mlyna.
Toto sú zábery ešte z hraniska Môťova, nie je to veľké hranisko. Má výmeru 9891 m štvorcových, dĺžku 165 metrov a šírku 95 metrov. Toto hranisko bolo zapísané v roku 1963, teda ako som spomínala, do štátneho zoznamu kultúrnych pamiatok na Slovensku pod číslom SS/1205. Vidíte tu ešte časť tej rómskej osady a tu je pekný záber na slatinu, ktorá údajne mala hĺbku 6 metrov a tvorila prírodnú ochranu toho východného svahu hradiska a ležalo to hradisko na sútoku, teda Neresnice a slatiny. To korito slatiny pri výstavbe všešportového štadióna bolo odrazené a tým pádom tam vznikla a takisto sa stavala cesta na Lučenec, tak tam vznikla úplne iná situácia. V roku 1967 teda sa tam nasťahovali záhradkári, tí urobili veľké úpravy terénne, pretože prerazili val južný, ktorý je dodnes ešte dobre viditeľný v teréne. Tými prascami si vyspravili cestu až k jednotlivým parcelám a napriek zákazu výstavby chatiek, už vôbec nie podpivničených, na to nemali povolenie, začali tam sadiť stromy, aj to bolo zakázané a bolo tam, ja som napočítala, 260 stromov a kríkov v tom roku 1988. No ilegálne boli budované aj tie chaty, samozrejme tvrdili, že nič tam nie je, ale niektorý z nich, nebohý pán Tuharský, bol taký ochotný, že mi poukazoval aspoň časť tých parciel, na ktorých by sa dalo kopať a najmä mi povolil kopať na jeho parcele, kde boli tri objekty. To je ešte pohľad na toto hradisko. Začínali sme teda robiť na juhovýchodnom vstupe do hradiska takou metódou proste schodov alebo aby sme sa dopracovali čo najlepším výsledkom. Už tu nás sa začal rysovať val, ktorý bol vyhotovený z lomového kameňa. Ja som nemala tie možnosti vynikajúce, ako má kolega Beliak dnes. Fotila som ešte na orvochrom, niekedy na akvi, takže tie obrázky sú nie také pekné ako jeho obrázky. Ale spolupracovala som jednak s pedologom, inžinierom Linkešom, s geologom doktorom Galvánkom, s doktorkou Hajnalovou, ktorá mi robila posudky zase drevín. A jednoznačne doktor Galvánek zistil, že tento kameň, ktorý bol z toho najstaršieho, z najstaršej fázy valu. Mal šírku 160 cm, bol dovážaný zo 4 km vzdialeného Lieskoveckého hrádku, tam bol kameňom. Tam je známe badenské vyšinné sídlisko. Na tomto kamennom vale, ktorý bol, alebo hradbe, ktorý bol spájaný, nebol spájaný, čiže iba hlinou bol spájaný, bola postavená komora, drevozemná, tvoril ju buk, materiál, to potvrdila doktorka Hajnalová, inžinierka Hajnalová, a bol tieto komory boli takisto aj na druhej strane. Bolo to spevnené bermou, to je táto žltá časť, čiže toto je komora postavená na vale, teda z kameňa spájaného iba hlinou. Berma, to je lavička, ktorá spevňovala ten val a hlina na
túto bermu bola vyberaná z priekopy, ktorá sa nachádzala južne od tohto hradiska, od tohoto valu. Čiže tu vidíte celý ten val, on mal viacero komor, komory boli aj na druhej strane. Tieto veľké spečetiny pokladali aj pán profesor Balaša, že sú to nejaké halštatské spečeniny a ešte sa datovalo, že by to mohli byť nejaké keltské záležitosti, čiže že Kelti tu pálili, proste mali tu pece nejaké a že je to záležitosť teda staršia. Nič podobné sa nepotvrdilo, žiadny materiál starší ako slovanský sa na hradisku nenašiel. My sme preskúmali na hradisku, ešte tu na, sú, vidíte, tie spečené vrstvy, koly z komory. Toto je tá prvá fáza valu, druhá fáza valu a hore ešte na samom vrchu aj tu vidno tretiu fázu valu, ktorá je datovaná do 11. storočia. Tu na je nákres situácie toho juhovýchodného rezu hradiska a tu vidíte ešte lepšie tú tretiu fázu valu datovanú do 11. storočia. Ja som teda nenašla žiadny materiál v tomto vale, hoci som ho rezala na viacerých miestach na severnej, južnej, východnej aj západnej časti. Až tohtoročné výsledky archeologického výskumu a radionuklidových teda zistení pomohli datovať tento val. Na východnej strane sme našli iba najstaršiu fázu valu a na ňu práve murované opevnenie, ktoré je z okrúhliakov spájaných maltov. Takisto za touto chatkou sa našlo to isté, prvá a druhá fáza, to isté opevnenie. Toto je v severnej časti na parcele pána Závodského, ktorý nám teda výdatne pomáhal pri archeologickom výskume. Toto je posledná chata alebo dom, ktorý, ako vidíte, bol postavený teda z kameňa, ktorý sa nachádzal vo vale. Na parcele pána Tuharského sme našli tri objekty. V tohto ročnej výskumnej sezóne ešte kolega našiel ďalší objekt. Jediný objekt, ktorý môžeme považovať za obytný, bola táto malá chata zahlbená. Našla sa v nej keramika, ktorá sa dala celá zrekonštruovať a našli sa v nej dva bronzové prstene. Tieto bronzové prstene, jeden z nich je veľmi presne datovaný do 10. storočia. Je to pásikový prsteň s výzdobou. Bolo to zahlbené, táto chata mala rozmery veľmi malé, 2,5 x 3 metre, čiže veľmi malá chata. A materiál v tejto chate bol datovaný do 10. storočia. Toto je nádoba, ktorá pochádza z chaty, jedna miska, prsteň bronzový a druhý prsteň, ktorý bol vyhotovený z pravekej spomy, zo zachycovača. Keramika, ktorá pochádza z viacerých objektov, je datovaná do 10. storočia prevažne. Najstarší jediný objekt bol datovaný do konca 8. storočia vzhľadom na vnútorný, viacnásobne zdobený okraj. Včera Janko Veliak prednášal práve prednášku o slovanskej osade v Banskej Bystrici v Senici. Tieto
dna nádob sú zdobené rôznymi značkami. Toto je odtlačok hrnčiarskeho kruhu, pomaly rotujúceho. Táto keramika je datovaná do 10. storočia. V jednom objekte sa našla keramika z 11. storočia. Ďakujem pekne. Teraz Janko vám predstaví tú svoju fázu. My sme tento rok naviazali na misku Marty Marcelovej a naozaj vďaka dobrej spolupráce so záhradkármi, ktorí si potrebovali zelektrifikovať svoje chatky, sme mali možnosť vykonať v rámci hradiska takýto pavúk. Pre nás tá pavúk bola archeologická sonda, ktorá nám ozrejmila tie nálezové situácie, ktoré sa tam nachádzajú a v akom stave zachovania sú. Takým výstupom z tohto ročného výskumu je aj to, že dali sme dokopy pôdorys plán s výskumom Marty Marcelovej z prvom 80. a 90. rokov a nanesli sme tam aj tie červené línie toho nášho tohto ročného pavúka. A naozaj v podstate veľká časť toho hradiska je tými sondami aj týmito rezmi preskúmaná, ale sú tu ešte časti, kde verím, že sa so záhradkami dohodneme a možno ešte v budúcnosti niečo dobádame. Tento tohtoročný výskum nebol vedecký, ale bol záchranný. Realizovali sa tie práce vyslovene výlučne ručne na Martavovej pozemku pána Tuhárskeho, teda pozemku pána Láskavého. Sme mali šťastie a medzi tými objektami, ktoré skúmala ona v 80. rokoch, sme našli ten teda štvrtý objekt, ktorom on sa pekne vyrysoval v ilovitom podloží s takouto tmavou čiernou výplňou z organickej hmoty. A v ňom bola keramika z 9. až 10. storočia. Vítame aj pani docentku Beliak-Pažinovú, ktorá dorazila v Bratislavu. A Marta Marcová skúmala v tých 80. rokoch východný profil valu v mieste, kde je prerazený cestou prístupovou. My sme tento rok mali možnosť realizovať rez jeho západným profilom, ktorý nám niečo potvrdil, to, čo už skúmala Marta Marcelová, a niečo nám ešte doplnil a doplnil nám hlavne to, prečo sme to robili, a to sú tie vzorky uhlíkov. Pred 30-40 rokmi tie laboratórne možnosti aj neboli také jednoduché. Dneska máme v Strednej Európe dva špičkové laboratória, jedné vo Viedni, druhé v Poznaní, ktoré aj z malej vzorky uhlíka dokážu urobiť veľmi presné datovanie. Tu sú ešte raz zábery na ten vál a máme ho ovzorkovaný, tam, kde sa nachádzajú tie čísla. Tam boli odobraté vzorky na archeobotaniku a geologické určenie. Ale ja využijem túto fotografiu, aby som vám aj tiež troška popísal. Vidíte tu také rovné linie sivé, šlto, červeno, íle sa rysujúce. Toto celé je ten starší val. Ten val pochádza s určitosťou z 9. storočia, ale vďaka radiuhlíkovému datovaniu už tam máme presah do 8. storočia, čo by súviselo s tým najstarším osídlením, ktoré mala potvrdené Marta Marcelová. Ten vál mal z čelnej strany kamennú plentu, na sucho kladený múr, inak povedané, a k nemu on potom vyhorel a k nemu boli dostávané v 10. storočí ďalšie dve komory. Tá stredná, to je tá, ktorá je prepálená až do červená, kde musel byť naozaj obrovský žiar, ktorý až spiekol tú hlinu, ktorá sa po vyplni tej drevenej komorovej konštrukcie nachádzala. A toto žlté, to je ďalšia línia tých komor. Čiže mal dokopy potom tri komory. Ten starší val využil v 10. storočí ako pochôznu úroveň k tomu mladšiemu, ale uvidíte to na rekonštrukcii. Odobrali sme 4 vzorky pre radiuhlíkové datovanie. Prvá bola nedatovateľná, druhá, tretia a štvrtá tie výsledky priniesli a tie výsledky sa dávali do takýchto grafov. Tu máme 700, 800, 900, 700, 800, 900. Vidíte, že tieto dve krivky sú pomerne podobné a tie nám práve hovoria o tom datovaní určite do 9. a v tomto prípade aj s presahom do 8. storočia. Táto vzorka je
tá krivka niekde úplne inde, pretože gro je medzi rokmi 900 až 1000, čiže to je to 10. storočie a on to aj sedí, lebo ona je brána z tej mladšej časti z tých ďalších komor, ktoré tam boli pristávané a na základe týchto výsledkov sme si dovolili urobiť rekonštrukciu toho valu, ako vyzeral. Toto je tá jeho staršia stavba z 9. storočia, kedy aj sa volá podľa toho bola vyhlbená veľká priekopa. Z jej hliny sa vyplnili drevené komory a z čelnej strany sa pristával na sucho kladený kamenný múr, ktorý znásoboval obradný schopnosť hradiska. Ten val bol inak obrovský, od dneska dosahuje šírku viac ako 12 metrov z tej južnej strany a výška zachovaná je 3,9 metra. Je to naozaj jedno veľké stavebné dielo, ktoré tu máme v regióne zachované. Toto je rekonštrukcia tej mladšej fázy, čiže vznikli ďalšie dve komory, tie majú spolu disponovali šírkou 1,9 a 3,6 metra a najvyššia bola táto užšia komora, na ktorej bola pochôdzna úroveň a urobená z dreva palisáda, ktorá chránila to hradisko z tej najdostupnejšej strany. Ono bolo totiž to nie veľmi dobre umiestnené. Ono bolo umiestnené, poznáte to, ako tam je tá zahradkárska osada a na konci tej zahradkárskej osady najnižšie hradisko Moňčovej. Čiže útočník, keby prišiel na ten kopec, ktorý je nad Moňčovským hradiskom, mal veľmi ľahkú úlohu to hradisko dobiť. Preto práve ten južný val museli takto mohutne vybudovať, aby dokázali chrániť ten areál, ktorý bol pravdepodobne, bo to je tá dôležitá otázka, kde častokrát diskutujeme, čo bola tá Moňčová. Je to asi predchodca Pustého hradu, je to pravdepodobne sídlo nejakého regionálneho kniežaťa, ktorý tam v 9., 10. až 11. storočí sídlil, teda nie on, ale teda nejaká generácia. Nemáme doriešenú stále otázku z Volenského zámku, ktorý bol v koncu 14. storočia počas výstavby Ľudovitom Veľkým takým veľkým stavebným dielom, že všetko, čo bolo pod ním, zničil. A máme tam zachovanú tú bazilikálnu stavbu na nádvorí, má ideálnu polohu pre nejaké časnostredoveké sídlo. Čiže aj všetky tie slovanské osady sa nachádzali v jeho blízkosti, čiže ešte musíme počítať so Zvolenským zámkom a snáď budeme mať v budúcnosti šťastie, keď sa tam dorobí nejaké stavebné práce. Čiže ja sa vám spustím hrávam s takouto kolážou zase z roku 2009, z minulého roku až po tohto ročnú jeseň. Poďakujem za prednášku, za pozornosť na našej prednáške a ešte poprosím